Počúvajte dobre a pozerajte. Máme prvú, poď sem do stredu, Sašenka, a sem do mikrofónu, skús nám na hlas povedať, čo si... Ja som motýľa Bíla. Krásna, zatočí sa motýľa Bíla, prepáč, čo sme nechceli. Poprosím ďalšie moje slniečko. Ja som Slovenka. Slovenka, ale tá Slovenka má takýto krásny, parádny krok. Zatočíme sa, ďakujem. Môžeš na miesto. Deti, škoda, že moje zuby už sú také všelijaké, nemôžem papať. Čo tu to vidíme? Máme, máte aj vy radi? A ja, len pozor na zvuky potom. Ja som zvieratá, no, princezna. Princezna, zatočíme sa, aby sme videli aj stredu, aj zvuku. A ty prosím ťa, kde ťa našli? Čo si prezrať? Neživáva. Jo, ja sa aj bojím, prosím ťa, choď, choď. A tu to boli nejaké, to čo má znamenať? Najlepšia dievka, najlepšia dievka? Čertica. Jo, no. Čertica teraz, ale potom už nechceme čerticu. A túto koho vidím v zelenej farbe? Ja som vodník. Parádne, ale vodník sa otočí pekne. Ako plesáš pod vodou? Ukáž nám, ako plesáš pod vodou. Je? A túto máme ďalšiu masku? Šaško. Tu máme šaška, také úplne zelené, pozrite sa. Výborné. A túto z nás, prosím ťa, toto ani ja neviem, to nám musíš na hlas povedať. Ninča. Ninča, pozeraj, takáto ninča, výborne. A túto ďalšia zahalená tvár, pozeraj. A na hlas. Ja som Spider-Man. Spider-Man, pozri sa, veľký sila. A toto, prosím ťa, toto je čo? To nám musíš prezradiť. Ja som kúzelník. Deti, čo dáme za kúzlič? Potrebujeme niekoho odkúzliť, začarovať nikoho? Všetci sme dobrí, tak sa teraz nepotrebujeme. A tuto je tá rádnica. Bíla či baletka. Bíla či baletka, vyberte si. Baletka! Dobre. Ďalšia tá rádnica. Počúvame. Rúženka. Rúženka, pozrite sa, zatečte sa, Rúženka. Ďakujeme. No, hotové princezné, počúvame, uhádla som? Ja som princezná. No, uhádla, výborne, aj princezná sa nám zatočí pekne s krásnym červenkom. A tuto vidím parádnicu jednu. Ja som Rúženka. Aj ty si Rúženka, aj táto Rúženka pekne na červenku dáme pozor. A tuto máme takého malého štopníka, prezraň, ale tak. Ja som Leo. Deti, pozor na to, lebo Leo, keď sa najeduje aj nás. Pohrizie. Na kúško sa má. Ty si čo? Ja som Muchotrávka. Môžeme papať Muchotrávku? No, dobre. A toto je čo? A ja chcem také... Indián. Ja chcem počasť. Indián. Indián, no výborné. A na koho ochraňuješ? Pomáhaš? Dobre. No a tuto už máme zväčší. Ty prosím ťa, čo predstavuješ? Ja som cigáň. Vážne? A čo, čo ty zvykneš cigániť? Aj vieš cigániť? Vieš toto? Políš? A tu je police. Tak si políš či policajt? Policajt. No vidíš, dobre, tak sme pochopili, výborné. Ja som opravár. Opravár. Deti, aj vážení rodičia, keď niekomu nejaká technika to ma vypovedala, stačí sa ohlásiť, hneď sme
sme na tvári miesta. Dobre. Určite aj na železnici, že? A posledná maska, ale nie hoci jaká, počúvame? Smetie. No takýto novorodí sa aj zatočiť musí. Ďakujeme. Môžete si vsadkať. Ďakujeme.